Ahojte, Ludko, ja som Marek. A dneska som sa tu obzdúval po centre Londýna, že mám nejaké svoje povinnosti. No a samozrejme, ak počasie pekne vyšlo, a pozrite sa, kde som. Richard, za mnou. Je to vlastne najvyššia budova. Tretia najvyššia teda. Za mnou. Paráda, že? Ty kokos, ako je tu vysoké. Do Paroma. 306 metrov. Či koľko to tam je. Ale akurát... Som sa pýtal tohto pána vlastne, čo tu stojí. Za jednu cestu... On hore. Len za to, že sa chcel tam človek pozrieť, odtiaľ na Londýn, to stojí 31 libier. Ty vole. To je masakár, že? A za to, že sa chce pozrieť z budovy na Londýn. Tak som sa im na to vykašľal a robil som si zo spodu. 31 libier, ty vole, len za to, že sa človek podíva z vrchu na Londýn. Uvidíme, možno niekedy na budúce. Tam sa isté ešte dneska pravdepodobne uvidím a ukážem vám ďalšie zaujímavé miesto. Tak sa tešte na nasledujúce video. Zatiaľ sa máte pekne a vám pekný deň.